No tak vás tu vítam, moji milí zlatí. Dnes sa ide robiť jedna, ale že teda, počkajte, jak to hovoria moje deti, že brutálna vec, jeden brutálny, úžasný, fantastický. Konečne sa dozviete, ak neviete, ako sa robí chrumkavý bôčik, chrumkavý. Lebo keď si zoberiete recepty, tak v recepte je napísané, že urobte tak, že posolte neviem čo a dajte upieť do chrumkava. Ale ako sa to robí, tak to tam napísané nie je. Ale ja vám to poviem a je to zaručený recept. No, zoberte si jeden bok. Dôležitá vec je, musí byť suchý. On tento je suchý, ale zo spodku sa trošku nejak spotil, tak ja ho ešte poutieram trochu. Veľmi dôležité, pretože on sa na ňom bude sol na vrchu. Takže keď vám tá sol pustí do voda, tak s vodou to není kamarát. Tak jeden krásny bok, zo spodku posolíme, aj s kosťou, tu sú aj kosti, to je úplne v poriadku. Posolíme zo spodku, z bokov trochu. Tak, a dajte tam korenie, môže byť korenie na bravčové mäso alebo do 3 vôní nejaké, tam dajte, čo máte radi. Tak, dáme, no, a dáme to na plech. Na plech, tak. Zoberte si kudlu a myslíte na svojho šéfa alebo na niekoho a popichajte to poriadne. Poriadne to popichajte. Tade pôjde vzduch a voda. Pozor na ruky. Normálne to popichajte, koľko to dá. Tak, zoberte si alobal a tým alobalom obalíme ten, keďže je to alobal, tak obalíme. Tak na 3 kusy. Tak, vlastne na 3 časti. Tak, a obalte ním ten náš bok. Tak. Popritláčame a hrubou solou to zasypte. Normálne to zasypte hrubou solou jak rybu a dáme to piecť na 4 hodiny na 145 stupňov. Ale to musíte, 4 hodiny 145 stupňov, tak čo sa dá robiť? Ideme na to. Hotovo. Pozrite sa, čo sme spáchali. Teraz, keď toto robí môj zať, tak je sol po celej kuchyni. Ja vám tak to dáme sem. Dajte to takto pred všetko. Ono to vôbec, vidíte, toto nie je chrumkavé. Ale nastáva ten okamih, keď to chrumkavé bude. Všetko dajte preč a dajte to do pekáča. Normálne do iného pekáča, bez masti, bez všetkého. A teraz to dajte na úplne najviac na 270 stupňov alebo koľko máte v trúbe. A prosím vás pekne, musíte sledovať. Nie je to niekedy 15-20 minút, nikdy mi to nevyjde rovnako. Takže na najvyšší stupeň to ideme teraz zapiecť, aby to bolo do chrumkava. Teraz nastáva okamih pravdy, či je naozaj chrumkavé. Pozrite sa. Počujete? Tak takto sa robí chrumkavý bôčik, takto. Takto, ak máte väčší, tak môžete aj 5 hodín ho nechať v tej trúbe na tých 145 stupňov, úplne kľudne. Toto je na 4, takže nech sa páči, ak chcete naozaj chrumkavý bôčik, už brutálne chrumkavý bôčik, tak presne podľa môjho receptu na mojej stránke zuzanamachová.sk. Dobrú chuť!